Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska si odskúšame všetky exotiky v hre. Teda aspoň sa to pokúsim a ohodnotíme ich, aké sú dobré, či sa ich vyplatí brať a tak ďalej. Poďme rovno do hry. Kde padáme? Padáme... Dobre. Vidíme, tu môžeme ťažiť tie bitcoiny vlastne, ale ja to skúsim ísť... ideme sem. Tu veľa bardzo ľudí nepadá, tam si rovno zoberieme bitcoin a odskúšame prvú exotiku. Poďme na to. Veľa ľudí nepadá, čo je výhoda na tomto. Vidíte, tu proste ľudia nie sú, proste keby neboli. Dobre, máme tu dve exotiky, to je toto. Bro, neviem. Dobre, máme bitcoin, mamutka, exotická mamutka a hneď si prečítame, že či je dobrá, alebo je totálne na hovno. Dobre. Takže, poďme sem a tak, takže. Exotická. Damage 100, OK. Magazine size 1, fire rate 1, rollout time 1,71. Dobre. K tejto mamutke sa hodí aj ten medailón, ktorý vlastne vybuchuje. Áno. A vlastne ja už keď som tu, ja utratím svoje ťažko vydelané goldy, po česky volať. A ja si kúpim, tu viem, že sa dá kúpiť, kde to ide? Viem, že sa dá kúpiť jeden bitcoin. Bitcoin proste za goldy, ale tu to vidím, že nie je. OK. Takže ideme hrať s touto mamutkou, alebo môžeme ešte zbehnúť sem rýchlo. Tak ideme tam, takže ja musím ísť cestovať a vy ste hneď tam. Závidím vám. Ty vole, máme tu prvej obeť? Nemáme? Oj, ako, počkaj, ono to vybuchuje. Počkaj, tá exotika vybuchuje aj tak? Aha, počkaj, čo, ale vidie, nemá medailón? To mi nechádza. Dobre. Som tu? Tak. No moment. Tak. Vrátime. Tak. OK, hneď prvý bitcoin, prosím, ešte jeden. Goldy, prosím, to musí byť. Áno, to sú moje bitcoin, čo? Dobre. Takže ja sa vraciam. Vidím ho. A to je loser, dobre. Dobre, ja som si už myslel, že to má Počkaj. Tam seš. Bum. Ty vole, počkaj, dám, keby som mal L-ko. L-ko nemám. V tomto poslednom mytiku. Či exotiku, pardon. Dobre, máme dve exotiky. Tak počkaj, ja si rýchlo z toho vypadnem. Dobre, dám si... Ja to viem. Dobre. Strel nejaký typek? A nie, dobre. OK, máme tu snajpu, áno? Takže snajpa, to tiež neodskúšam zatiaľ, ale to nevadí. Ideme rýchlo head. Skúsim snajpu, toto bude bot. Toto čo je? OK, počkaj, toto bolo NPCčko, to je iba ľahké. Takže ja to využijem na iný, ale tu nejaký typci... Gumu mi napichol, tu je... Dobre. Takže tu nejaký... No rovno môžeme odskúšať. Pum. Akože, no, ja neviem, no, je to také naha. A možno ja nemám dobrý aim, viete. Dobre, máme rozhodnuté. Zatiaľ na prvom je určite mamutka. Na druhom je táto pumpa. A zatiaľ túto snajperku ešte neviem zhodnotiť, lebo proste ešte ako dal som s tým kill, ale bolo to na NPCčko, takže ja to skúsim v inej situácii. Neviem, koľko to vlastne ani dáva do hlavy. Počkaj, tu, tam, Tu môžeme dať, že by tu tak na kopec sa postavím. No dobre, môžem skúsiť, že? Aj za pokus. Dobre. A to je o ničom, to je na hovno. Však to je na nič.
to som nechcel. Je to mamutka. Pardon, dofajtím. Kurňajs, kurňajs! To mi nedoplnilo. Poď, hop. Bum, bum, bum. Dobre, takže ideme do ďalšej hry, lebo toto bolo že strašné. Dúfam, či sa mi podarí ľahko získať veci, lebo vlastne ja tam rýchlo proste musím dojsť, skočiť tam rýchlo, budem vybrať čestku a kúpiť si tú ganu. Ja som v riti. No get out, bro. Ja dúfam, či mi tam padne bitcoin. Môj čas, však to je nejaké nulové. Dobre, počkaj, som padol do zlého domčeka. Nepadol som, dobre. Nie. Ty kokos, a ešte mi šprinty dojdu, zrazu nevládzeš, ne? Toto na nič konvičku máš. Dobre, poď. Naťaž. Ty vo... To nejde? No, to som došiel. Tam niekto postavil... Na nič. Dobre, takže máme tu... Ľudia, táto exotika sa oplatí, tu som už skúšal, skúsime túto. To proste je to dobré... No, počkajte. Dáme to na druhé miesto, okej? Ale ten typ... Ty si robíš srandu, ja som korunkára normálne zničil, haha, Elko. Počkaj, mu dám greedy. Dobre, dal som, úplne som ho vypiekol. On teraz viem, že skape. Dobre, takže tak, alebo dáme si takto, výborne. Dobre, ale ja vlastne, dá sa to kúpiť ten bitcoin? Počkaj, legendárna sa dá. Moment. Odkedy? Prídu typci, ja to cítim. Kde sa dajú kúpiť bitcoiny? Tu, kde máš bitcoin? Kde máš bitcoin? Chcem bitcoin. Nekývaj mi tu. Oj, dopoviem toto. Dobre, tak. Dobre, tak, aby ľudia si nemysleli, že tu niekto bol ako tak. Ja sa zatiaľ skryjem. Skryjem sa sem, ale tá korunka bude niekedy. Loser! Ty kokos! Toto som nespravil, nie. Týpek, minus 1000 eur. Ty kokos, ja som, ty vole. Ja sa cítim zle z toho, jak som, nie, ja som, ja sa cítim strašne. To som nemal, no aj týpek musí byť úplne v šokom, že idem si kúpiť rotač, však nie? Bo keď bude, tak ja neviem čo. Není, jasné, že tam není hodnotenie, ešte. Tam ja vidím hošmejda.
Ja som v pasci. Dobre, ten typek má aj NPCčko. Takže to bude trošku ťažšie, no uvidíme. Čo poď ku mne, nebuď slaboch. Či ja som slaboch? Á, pravda. Počkaj, ten typek je mimo. Aha! Ty kokos, počkaj, tu je medailo. A čo sa to tu deje? Pomoc. Oho, počkaj. Ty vole, ja sa cítim teraz tak Nie, ja nebudem hrať Fortnite, ja som. Dobre, je to OP. Toto je OP. Jak? Svina. Dobre, mám nápad. Bum. Znič. Bum. Pam. Piem. Get out, bro. Viete, ako hovorím ja, vo futbale, keď nevieš, keď vieš len triky, neznamená, že si dobrý futbalista, to je jedno. Dobre, čo bolo úplne na nič a tak ďalej. Dobre, takže, náboje, ale... Nepadol mi, jaká to náhodička. Dobre, ja vlastne budem tu čakať. No, ja budem na presne... Čakaj, tu je presne tam. Ja som vieš, ale vlastne ja viem, to není snajpa, to je vlastne tá vecička, s ktorou vieš utekať. Dobre, ľudia, ja mám rozhodnuté miesto. Prvé miesto, čo máme, jednoducho. Je to mamutka a tá vecička, s ktorou utekáš. Druhé miesto, assault rifle a môže to byť tá pumpa. A posledné miesto je snajpa. A čo sme tam ešte mali? Snajpa a to je všetko. A ešte Chuck, to je druhé miesto. A to je celý vlastne ten ohodnotenie tých exotík. Je to vlastne aj vy môžete si spraviť vlastné zaradenie. Je to podľa mňa, jak ja sa mi s tým dobre hraje. Nedávajte mi hejt a ja sa vidím pri ďalšom videu. Zatiaľ, adios amigos, čus!